Domov Klas, nezisková organizácia vo Vrbovom, je náš dlhoročný partner v potravinovej zbierke Podeľ sa a pomôž. Spolupráca s Lidlom trvá asi 4 roky približne a je to veľmi, veľmi dobré, pretože v tom košiku si vždy nájdeme niečo, čo našich klientov poteší. Suché potraviny sa automaticky dávajú do skladu, do kuchyne, keď sú tam treba keksiky a sladkosti, tak zase sa rozdávajú klientom a tomu sa najviac tešia. Okrem toho teda, že im poskytujeme potraviny v rámci tejto potravinovej zbierky, tak sme sa im rozhodli prichystať taký zážitkový poldeň pre ich klientov. My už sme dávnejšie uvažovali o kanisterapii, len teda najskôr COVID, potom nejaké chrípky a tak ďalej, ochorenia klientov, ale čo som videla, tie odozvy na reakciu na psíka, úžasné niečo. Toto je náš najmladší pes, Teddy, pochádza z Írska, plemeno sa volá Labradoodle a je vlastne určené presne do intervencií alebo ako vodiaci asistenčný psík. Výborné bola, čo to bolo nádherné. A ten zážitok nezabudnem, pretože som mala aj ja psíka Pegina, takže spravilo nám to veľkú radosť. Neviete ani, akú radosť ste nám spravili, jak ste nás rozptýlili veľmi. Psíček môj, maličký, ty si môj kamarát, jediný na svete, kto má gazdu rád. Predpokladám, že 90% z nich malo v živote svojho psa. Prídu do zariadenia, kde psíka nemajú a určite im to obnoví spomienky na ten ich život aktívny a myslím, že to rozbehne v nich aj teraz debatu na dlhé týždne a celkovo zdvihne tú náladu a tú pozitívnu energiu v zariadení. Chceme apelovať alebo poprosiť aj verejnosť, aby sa tiež zapojili do nejakej pomoci. Chceme ich tak trošku citlivovať, že sú tu ľudia v núdzi, ktorí si zaslúžia jednak úctu a jednak aj pomoc, pretože z rôznych dôvodov si nevedia pomôcť sami. V minulosti sme takto napríklad varili mikulášskú kapustnicu v Depole, ktoré sa venuje ľuďom bez domova, alebo sme piekli s našou cukrárkou Veronikou Bušovou medovničky v Galante v domove pre deti a dospelých, ktorí majú Downov syndrom a to bola tiež veľmi milá aktivita.